Od 20. roku nepoužívame ani umelé hnojivá, ani insekticídy, ani fungicídy. Používajú sa iba herbicídy v tomto systéme, ale minulý rok, keď sme sa teda pozerali na pšenice, ktoré boli dosť biedne takto po jari, hlavný problém je sucho a chladno. Odrody, ktoré sú vyšľachtené v tejto našej oblasti, v našom miernom a dosť suchom pásme, majú väčšinou problém, že v čase odmnožovania samozrejme je treba, to agronómi vedia, dostatok minerálneho prístupného dusíka v pôde, ale keď je chladno a ešte k tomu sucho, tak ten dusík pohotový nie je. Tak ma ukecali chalani, že po 5 rokoch sme prakticky teraz prvýkrát použili regeneračné hnojenie, niekedy začiatok marca, myslím, že prvý marcový týždeň to bolo, kedy sme tu dali 100 kg močoviny. Teraz, ak vidíme, tu ešte vidieť troška kolejové riadky po tom daždi, ktorý tu bol minulý týždeň, pred 10 dňami cez víkend upadlo 14 mm a cez posledný víkend 43. Tak tá pšenica je na nepoznanie.